divočine prežil dobrodružstvo. Ako je to ešte ďaleko? To sa dozvieme, až tam budeme. Aké si málo kto dokáže predstaviť. Veľký milovník Errol. Rose. Ty bastard. A hollywoodska hviezda. Perfektné miesto na smrť. Daj vedieť svojim príbuzným, lebo domov pôjdeš v trvale. No. Dobrodruh Flynn. V piatok o 20:25 na Pluske.